Slovensko čarovné, hrdé, mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už nikdy nesmú riadiť tento štát. Dobré ránko, Slovenky, Slováci. Tak, aj napriek tomu, že naša Ameku Zuzana Čaputová útočila na dennej báze voči strane Smer Slovenská sociálna demokracia, pár týždňov pred voľbami podala žalobu na predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia Roberta Fica. Aj napriek tomu, že zo strany... že 20 strán malo pomaličky jediný volebný program poraziť stranu Smer Slovenská sociálna demokracia, hlavne demokrati, OLANO, SAS, Progresívne Slovensko, KDH, Modrý, aj napriek tomu, že na strane liberálov stáli Spojené štáty americké, Európska únia vyvíjali tlak na Slovensku taký, že málo kto by to zniesol, aj napriek liberálnym médiám ako Denigen, Sme, uh, Aktuality, vyhrala voľby 2023 s obrovským náskokom priatelia strana Smer Slovenská sociálna demokracia. Ale priatelia, áno, vyšlo v týchto chvíľach slnko. Nádherné slnko. Ale to, či toto slnko nepožerie dúha, si za chvíľočku vidíme. Totižto môže sa stať, že v zavolá istému predsedovi politickej strany, dá mu podmienku, ktorá sa neodmieta a namiesto silného sociálneho štátu tu budeme mať dúhovú republiku. A toto, priatelia, nesmieme v žiadnom prípade pripustiť. Potom treba ísť do ulic. Ako dopadli voľby? 23,28. Strana Smer, Slovenská sociálna demokracia. Gratulujem. Mimochodom, včera aj som bol tak nervózny, priatelia, akože skutočne takto som nervózny nebol x, y rokov a išiel som spať, keď bola 1 hodina ráno a výsledky boli cca 25,4 mal Smer, hlas mal v tej chvíli 18,19 a progresívne Slovensko 10,12. Som si povedal, že je to dobre, idem spať. Zaspal som a zobudil som sa s tým, že... Opakujem sa. Strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, 23,28%. Druhé je progresívne Slovensko, 17,07%. Tretí je hlas, 14,95%. Prebojovalo sa aj Olano, 9%. Asi tá kopačka na voličov Olano zapôsobila, čo dal Igor Matovič Kalimu, ale nevadí. KDH 6,89%, pretlačila sa aj Saska 6,22% a chcem gratulovať aj SNS, že sa znova dostali do vlády z 5,66%. Lenže, priatelia, je to ešte všetko v rukách Petra Pelegriniho a Zuzany Čaputovej. Totižto ešte stále sa môže stať situácia, priatelia, že Zuzana Čaputova dostane pokyn zo Spojených štátov amerických a nedá predsedovi strany Smer Slovenská sociálna demokracia dekrét na zostavenie vlády. Ale to už Slováci myslím si, že pôjdeme do ulic. Dosť ma prekvapilo, priatelia, aj strana Republika že sa nedostala, skončili so 4,78%. Za to ma neskutočne teší to, že demokrati majú 2,93%. Demokrati ako Heger, Opičak Jarkonať, Šeliga a Spol. Čo s vami? No jednoznačne sa o vás postarajú Spojené štáty americké, uh, nenechajú vás ohľade, a myslím si, že dočasne skončíte v nejakej mimovládke ako Globsec, nadácia otvorenej spoločnosti. Nebojte sa. Spojené štáty na svojich poskokov nezabudnú. Priatelia, uvidíme, čo spraví Zuzana Čaputová. Mimochodom, sme rodina. 2,24%. To znamená, že Boris Kolár nedostane ani len od štátu jeden jediný cent. Borisko, obrovský stres, samozrejme, stres sa rovná plodenie detí. A je to zaujímavé. Ani len od štátu nedostaneš, Boris, príspevok. Tak ti treba. Konečne Slováci pochopili, že mafia do vlády nepatrí a klamári už to bôžne. Takže tvoje rozprávky o tom, aký si super, nezabrali na Slovensku a skončil si s 2,24%. Vyplakával aj Mikuláš Zurinda. Ten bol priatelia priam zhrozený. To je strašné niečo. Samozrejme, ako dopadli hlasy zo zahraničia? Tam, že vraj malo Slovenc, tam, že progresívne Slovensko 61% hlasov. A ja si vážne kladiem otázku, či by Slováci, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí, ktorí so Slovenskou republikou nemajú v kvázi uskoro nič spoločné, alebo keď niekto žije 20 rokov v zahraničí, tak čo má so Slovenskom? Ale veď, necháme to tak. Takže priatelia, skutočne bude záležať v týchto chvíľach od Zuzany Čaputovej, kto bude skladať vládu. Pretože je pravdepodobnosť toho, že by strana Smer, Hlas, SNS mohli bez problémov zložiť vládu. Uvidíme, priatelia. Ale v týchto chvíľach vám garantujem to, že Spojené štáty americké sa z posledných síl budú snažiť udržať svoju kolóniu a môže sa stať čokoľvek. Takže za Slovensko v týchto chvíľach víťaz strana na smer Slovenska sociálna demokracia. A keď Čaputová nepoverí smer Slovenská sociálna demokracia zložením vlády, tak do ulic. Áno. USA ešte bude veľmi, veľmi bojovať o svoju kolóniu. Mimochodom, pozeral som aj relá relácie, teda reakcie niektorých politikov. No Igor Matovič, Olano, strašné, celé zlej. A tiež ma prekvapilo to, že to progresívne Slovensko, keď malo ešte o jedno 10%, zrazu 17,7%. A samozrejme, priatelia, čaká nás ešte aj mechanické sčítanie hlasov a uvidíme, ako dopadlo ešte aj toto mechanické sčítanie hlasov. Možno budú nejaké prekvapenia. Takže prajem vám pekný deň a. <kým> <coughs> <Pardon>. <coughs> a zatiaľ nad Slovenskom vyšlo slnko. Tak pevne dúfam, že to tak zostane. Lubošové heslo Slovence Remos zaposobilo. Jaj, a ešte samozrejme, zabudol by som úplne na záver, priatelia, nejakí psychopati sa snažili ovplyvniť voľby tým, že vytvorili na Facebooku umelý fejkový profil Luboša Blahu, kde odkazovali, aby Slováci dávali dva hlasy, teda dve strany. Toto bol taký zúfalý pokus liberálov ovplyvniť ako tak voľby. Strana Smer Slovenská sociálna demokracia podala trestné oznámenie v tejto vedci, pretože už to nebola zábavka. To bol pokus o márenie volieb. Ale aj tak vám to nepomohlo. Strana Smer Slovenská sociálna demokracia 23,28 Čakal som viacej, ale. v pohode. Pekný deň prajem.